Je tu ďalší diel série Turecký zjetín, začínam novú kapitolu Meno farby. Táto kapitola bude obsahovať 10 lekcií. Som teda v prvej lekcii a mám preložiť do angličtiny: Kone nie sú zelené. Yeşil znamená zelený. Mavi bir örümceğim var. Mavi to je modrá farba. Existuje môj modrý pavúk. Mám modrého pavúka. Beyaz geceler. Biele noci. Tie biele noci môžeme vidieť v Petrohrade. Mám tam aj člen. Vyskúšam, či to pôjde aj s členom, ale je tu veľké, bo tak dám to bez člena. Ale šlo by to aj tak. Beyaz kale. Beyaz. Beyaz. Kale. Kale. Kale je zámok, bielý zámok, ale existuje román od Orhana Pamuka, ktorý je preložený do slovenčiny ako Biela pevnosť. A môžeme to preložiť aj šachovou terminológiou Biela väža. Beyaz kale. Sumavidir. Voda je modrá. Mavi je modrá. Adam siyah bir ayakkabı giyer. Muž nosí čierne topanky. Siyah znamená čierny. Neden turuncu kitabı okuyorsun? Prečo čítaš oranžovú knihu? Prečo čítaš tú oranžovú knihu? Turuncu oranžový. Sizin sarı elmalarınız var. Existujú vaše žlté jablka. Máte žlté jablka. Sari žltý. O sarı ve yeşildir. O sarı ve yeşildir. Máme tu dve farby. O môže byť preložené ako to. To je žlté a zelené. Sari žltý, yeşil zelený. Benim adım kırmızı. Moje meno je červená. Kirmizi červená. Opäť román Orhana Pamuka. V slovenčine ho nájdeme pod názvom Moje meno je červené. Na slovičko meno mám pripravené video, pomerne dlhé. Adı ne? Marcel. Voda je modrá. Su mavý dir. Mavý je modrá. Muž nosí čiernu topánku. Adam siah bir a jaká by gier. Siah čierny. Nosí modré okuliare. Mavý gezlik takar. Pijeme biele víno. Najskôr napreložím to. Bielý je bejas. Pijeme to biele víno. Bejas, šarabi. Ičer, nepasuje, že pijeme. My biele víno. Pijeme, to by šlo. A jeme červené meso. Kirmizi. Etise ve.
Kirmiz je červená, len ten tvar etize mi nepasuje. Pozrieme na poslednú vetu. Bejas šarabi ičeris. Biele víno pijeme. Červené meso, to červené meso, je tam ičko, jeris. Takže bude toto posledné. Som o tom presvedčený. Nosím oranžové šaty. Ben turunžu. Bir elbisegierim. Pasuje mi tu všetko. Člen je pred podstatným menom bir, na rozdiel od angličtiny, kde je pred prídavným menom, takže dám hneď to prvé. Moje zelené kačice. Benim Yeshil Erdeklerim. Tento raz nepoznám žiadny román od Orhana Pamuka, ktorý by sa volal Zelené kačice. Pijem zelený čaj. Ja, Ben. Ben. Zelený je Yeshil. Yeshil. Čaj. Čaj. Ičerim. Ičerim. Ben Yeshil, čaj ičerim. Lebo je tam, pijem ten zelený čaj. Perfektne.